O násilí páchanom na ženách sa väčšinou dozvedáme z televíznych novín až vtedy, keď je to už bohužiaľ neskoro. Ako však pomôcť tým, ktorí zažívajú násilie na vlastnej koži? Hovoriť o tejto problematike je, hádam, najúčinnejší recept, ako je možné nachádzať riešenia. 16 dní na celom svete rôzne organizácie, skupiny, jednotlivci robia rôzne aktivity, aby upozornili vlastne na závažnosť a na existenciu tohto závažného problému, akým je násilie páchané na ženách, aby vytvárali tlak takisto na zodpovedných, na vlády a na ľudí, ktorí rozhodujú, aby vlastne robili kroky, ku ktorým sa zaviazali, aby si plnili teda národné a medzinárodné záväzky a takisto, aby sa prestalo mlčať, aby sa hovorilo o tomto závažnom probléme. Jedinečný projekt spolupráce divadla a ženských mimovládnych organizácií ponúkol verejnosti nahliadnúť do sveta týraných žien. Z intimity domácností do verejného priestoru sa tak dostali autentické príbehy. Keďže to bolo pripravované pre túto kampaň, tak sme spracovali autentické skúsenosti a vychádzali sme vlastne z autentických záznamov, napríklad Pro Familie alebo z Aspektu, kde boli uverejnené rôzne takéto výskumy, takisto z kníh rôznych, ktoré sa toho týkali, napríklad Urobím ti peklo je inšpirovaná knihou Kristiny Luminskej. Verejná akcia upozornila na závažný problém, ktorý podľa štatistík trápi každú 5. ženu. To je problém, ktorý sa týka naozaj mnohých žien na Slovensku. Ja keď som to prerátavala podľa reprezentatívneho výskumu, ktorý na Slovensku bol urobený, tak to vychádza okolo 570 000 žien zažíva násilie. Rokmi sa však táto situácia nemení. Násilie v rodinách neubúda a ani v otázke pomoci sa na Slovensku veľa nezmenilo. V posledných rokoch nedá sa povedať, že by bol nejaký rozvoj týchto služieb alebo že by vznikali nové centrá. Samozrejme je to otázka ako financií, tak otázka toho, že do akej miery je táto téma prioritou pre ľudí, ktorí vlastne majú rozhodovacie právomoci v tejto oblasti, čo je teda z nášho pohľadu veľmi smutná vec. A aké možnosti pre týrané ženy ponúka naše mesto? Ako jedno z mála miest na Slovensku máme vybudované zariadenie núdzového bývania v Centre sociálnych služieb, ktoré práve slúži takýmto obetiam násilia. Krízová poradňa však v našom meste momentálne absentuje. Situácia je taká momentálne, že činnosť krízovej poradne je momentálne prerušená už 2 roky. Môžu sa vlastne kontaktovať na príslušný odbor sociálnych vecí a rodiny v Poprade alebo na odbor sociálnych vecí. Táto problematika je v pozornosti mesta Poprad. My si uvedomujeme, že násilie tu je. Násilie v spoločnosti sa nachádza, je na nás, ako sa k tomu postavíme. Všetko však stojí na financiách a dobrovoľnej aktivite ľudí. Do budúcna sa ale plánuje činnosť krízovej poradne obnoviť, aby sa aj v našom meste mohla podávať pomocná ruka pre ženy, ktoré to potrebujú.